Vítam vás pri druhom videu zo štvorňového kurzu Predaj s výsledkami. V tomto videu sa pozrieme na tému, ktorá spôsobuje najväčšie vrásky nielen finančným poradcom, ale aj obchodníkom ako takým. Pozrieme sa na jednoduchú radu, vďaka ktorej sa vám zvýši úspešnosť telefonovania na 30 až 40 Moje meno je Peter Stankovský a pomáham obchodníkom a manažerom dosahovať nadpriemerné výsledky v predaji, nábore a vedení ľudí. Poďme sa pozrieť na to, čo býva hlavnou príčinou neúspechu v telefonovaní. Často sa mi totižto stáva, že ma oslovujú finanční poradcovia a obchodníci, ktorí mi hovoria o tom, že úspešnosť ich telefonátov neustále klesá. Keď sme robili štatistiky, tak niekedy sa stane, že aj v prípade, že volajú klientom, ktorí už poznajú, tak úspešnosť ich telefonátov je niekde okolo 5, maximálne 10%. Poďme sa teda pozrieť na to, akým spôsobom sa dá táto úspešnosť výrazne zvýšiť. Na začiatku si povedzme, aký je rozdiel medzi osobným stretnutím a telefonovaním. Je to jednoduché. Proste sa nevidíme s klientom. Ja viem, že toto nie je nič nové, ale čo z toho vyplýva? Vyplýva z toho, že u klienta začne vo veľkom fungovať tzv. Predstavivosť. Funguje to tak, ako keby ste prišli na stretnutie s klientom a on vám zaviaže oči a začne niečo rozprávať. Čo sa stane? Automaticky si začnete predstavovať to, o čom vám rozpráva. Podľa mňa je teda kľúčom k úspechu v telefonovaní predstavivosť klienta. V tomto videu si ukážeme 3 zaujímavé vety, teda vety z call scriptu, ktoré majú za úlohu zaujať vášho klienta, ktoré som dostal ku konzultácii, ktoré úplne zabudli na to, že predstavivosť klienta je pri telefonovaní veľmi dôležitá. A naopak ukážeme si 3 zaujímavé vety, ktoré výrazne pracujú s predstavivosťou klienta a dosahujú úspech niekde okolo tých 30 až 40%. Tak poďme na to. Uvedomme si, že platí jedno jednoduché pravidlo. Čo si nedokážeme v hlave pri telefonovaní hlavne jednoducho a rýchlo predstaviť, to odmietame. Takto isto to funguje aj u vašich klientov. Poďme si teraz pozrieť call scripty, ktoré som dostal ku konzultácii, na základe ktorých sa dá pochopiť to, čo si klient predstavuje napríklad pri telefonovaní. Prvý z nich napríklad: som ten a ten pán, asistent toho a toho pána. My spolupracujeme so spoločnosťou XY. Volám vám ohľadne služieb, ktoré poskytujeme. Jedná sa o úsporu času a peňazí. V prípade, že by sme vám ušetrili čas s naplnením vašich cieľov a prianí a našli by sme vám to najlepšie riešenie, videli by ste v tom prínos? Čo si predstavuje klient v prípade, že mu týmto spôsobom zatelefonujete? Takže nič konkrétne si neviem predstaviť, už by som to odmietal. Jedná sa o úsporu času a peňazí. Je to veľmi všeobecná fráza. Ak by som aj išiel na toto stretnutie, tak by to bolo plné takýchto všeobecných fráz a určite by chceli mi niečo predať. A otázka na konci: videli by ste v tom prínos? Úplne otvorene? Nie, nevidel. Poďme si ukázať ďalší príklad. Dôvodom, prečo vám volám, je, že našej spoločnosti sa darí poskytovať informácie úspešným spoločnostiam, ako by mohli prispieť svojim zamestnancom na dôchodok v 3. pilieri alebo úrazové poistenie. Mohla by som vás navštíviť v stredu v priebehu dňa? Čo si predstavuje klient? Príde ku mne nejaký človek, ktorý mi bude rozprávať o tom, akým spôsobom mám ja prispievať mojim zamestnancom, čiže budem musieť platiť niečo navyše zo svojho vrecka. No a on sa na tom nabalí. Toto je taká moja predstava. A priori odmietam. Takže zase niečo budem musieť platiť a to sa mi absolútne nechce. Ďalší príklad zaujímavej vety. Od mojej poslednej návštevy u vás sa toho na trhu veľa zmenilo. Chcel by som sa za vami zastaviť a poinformovať vás o týchto novinkách. V dobrom duchu chcel finančný poradca spraviť servisné stretnutie. Čo si ale predstavuje klient? No, dlho som tohto človeka nevidel. Asi mi bude hovoriť o veľa veciach, ktoré ma úplne nezaujímajú a sú zložité. Chcel by ma poinformovať, to znamená, chcel by mi zase niečo predať. Aký bude postoj klienta? No bude to chcieť odmietať. Najväčšou chybou v týchto vetách je, že si klient nedokáže predstaviť žiadny prínos, ktorý by mal mať z toho, že sa za ním zastavíte. Akú najcennejšiu radu som dostal? Zhodou okolností túto radu som dostal nie pri telefonovaní, ale pri písaní textov na web.
Ono je to úplne rovnaké, pretože aj pri tom, keď tvoríte webovú stránku, tak nevidíte sa s klientom. Keď som konzultoval, akým spôsobom mám napísať predajnú stránku, tak mi pán, ktorý mi pomáha práve s týmito vecami, povedal: Peter, používaj čísla, čísla a čísla. Ak klientom ukážeš, akým spôsobom im dokážeš pomôcť, aký prínos im dáš v konkrétnych číslach, tak si to dokážu perfektne predstaviť, akú hodnotu im dokážeš dať a oveľa radšej u teba nakúpia. Rob to presne, ako to robíš pri telefonovaní. Bol som veľmi prekvapený, pretože práve tieto veci veľmi dobre fungujú. A je to rovnaké pri telefonovaní, ako aj pri písaných textoch. Preto moja rada znie: používajte silu konkrétnych čísiel. Ak si idete tvoriť napríklad call script, ak sa pripravujete, ako budete telefonovať klientom, vždy si položte otázku, aký konkrétny prínos pre toho daného človeka dokážem dať a pritom ho dokážem vyjadriť v čísle. Že ten človek okamžite v tých číslach pochopí, jednoduchých, aký veľký prínos mu môžem dať. Túto jednu radu som dal aj jednému pánovi, ktorý mi hovoril, že už niekoľko rokov pracuje ako finančný poradca a aj napriek tomu sa úspešnosť jeho telefonátov znižuje. Čo mi napísal po našej konzultácii, kde som dal túto radu? Veľmi jednoducho mi napísal: takže vychádzam zo štatistiky, že som volal 12 až 13 klientom a dohodol som si 4 stretnutia a 2 si mám ešte potvrdiť s klientami. To znamená z 13 telefonátov zhruba 6 stretnutí. Je to vynikajúce. Dúfam, že pomer bude ešte stúpať. A to len vďaka tomu, že začal vyjadrovať svoj prínos pre klientov v číslach. Zaujíma vás, akú vetičku používal? Poďme sa na ňu pozrieť. Takže volám vám pretože pri klientoch, ktorých som naposledy navštívil a mali rovnakú zmluvu ako vy, sa mi darí zvýšiť dvojnásobne ich poistnú ochranu a zvýšiť ich našetrenú sumu na dôchodok v priemere o 10 000 eur za rovnakú sumu, ako platili doteraz. Stalo by vám za to, aby sme sa stretli a nadstavili to tak aj na vašej zmluve, aby ste mohli získať aj tieto benefity? Takže práve táto vetička dosahovala viac ako 30% úspešnosť. Ako to môže ešte vyzerať v prípade, keď ten prínos pre klienta vyjadrený v čísle je napríklad menší? Môžete ho prirovnať k niečomu, čo ten klient ocení, ako v tomto príklade. Napríklad, volám vám pretože sa mi darí klientom, ktorí majú rovnakú zmluvu povinného zmluvného poistenia ako vy, ušetriť v priemere ročne 69 eur. Čo pre vás znamená napríklad, že si môžete vymeniť olej raz do roka zdarma. Čo ste si predstavili? Ako klient 69 eur, nič moc, ale už sa vidím v servise a vidím sa v pozícii toho, že nič neplatím. Takže aj táto veta veľmi dobre zafungovala a mala úspešnosť viac ako 30%. Poďme sa pozrieť na ďalší príklad. Tak, volám vám pretože sa mi podarilo posledným 3 klientom, ktorí mali hypotéku v nemenovanej banke, znížiť splátku v priemere o 60 eur mesačne. To znamená úsporu až 800 eur ročne. Stáli by vám informácie o tom, ako získať v priemere 800 eur ročne za to, aby ste sa so mnou stretli? Vidíte aj tu konkrétne použité čísla a dokonca prepočítanú túto úsporu na ročnej báze. Čo by ste si predstavili ako klient? No, 800 eur. Stojí mi to za to, aby som sa s týmto človekom stretol? Niekomu možno áno, niekomu možno nie. Aj táto vetička mala úspešnosť viac ako 30%. Samozrejme, nefunguje to tak same od seba, ale je to spojitosť viacerých vecí. A v tomto videu nechcem rozoberať úplne všetky do detailu, pretože na to nie je priestor. Ak vás však toto video zaujalo, mám pre vás prekvapenie. A to je vo forme bonusu, ktorý môžete získať. Získajte prístup k špeciálnemu webináru o tom, ako telefonujú najúspešnejší obchodníci v 21. storočí, ktorý nie je bežne dostupný na internete. V tomto webinári sa dozviete o tom, akým spôsobom si vytvoriť call script podľa nových princípov psychológie predaja. Budeme tam rozprávať aj o tom, akým spôsobom zvládať námietky a samozrejme budeme rozprávať o tom, ako vytvoriť zaujímavé veci, tak aby ste boli úspešní. Stačí, ak mi napíšete do komentáru pod toto video odpoveď na jednoduchú otázku. Čo ešte podľa vás ovplyvňuje efektivitu, alebo teda úspešnosť telefonátov? Link na tento webinár vám následne pošlem do správy na Facebooku, prípadne na e-mail, ktorý mi uvediete pri komentári. Budem veľmi rád za každý jeden komentár a samozrejme aj za like, ktorý dáte tomuto videu v prípade, že informácie z tohto videa boli pre vás hodnotné. Už teraz sa teším na ďalšie video, v
ktorom sa pozrieme na to, akým spôsobom zvládnuť napríklad prvé stretnutie aj na studený trh, nie s úplne bežným klientom, ale s klientom, ktorý hneď od začiatku sa bude javiť ako veľmi nepríjemný. Môže vám dať hneď na začiatku napríklad námietku typu: čo vy mi ako finančný poradca môžete dať? Keď zoberiem svoje financie, investujem ich do svojej firmy, tak dosiahnem 40% výnos. Ako by ste reagovali pri takomto začiatku prvého stretnutia? Ak vás to zaujíma, tak si určite nenechajte újsť nasledujúce video v 4-dňovom online kurze zdarma Predaj s výsledkami. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás v ďalšom videu.